Narodil sa 3. apríla 1947 a celých 16 rokov aktívnej kariéry bol verný bílym andelom. V najvyššej súťaži za nich odohral 428 zápasov, v ktorých zaznamenal úctihodných 84 gólov. So Spartakom sa tešil z 5 majstrovských titulov. Pri všetkých bolo celkovo 10 hráčov, žiaľ ako prvý z nich odišiel jeden z najlepších, Ladislav Kuna. Niekoľko rokov si užíval tiež najcennejší dres. V československej reprezentácii odohral v priebehu 8 rokov aj ako kapitán mužstva celkom 47 zápasov a dal 9 gólov. Po kariére zastával pozíciu prezidenta klubu. Futbalový elegán zostane v srdciach trnavských fanúšikov navždy. Na jeho večnú pamiatku bolo číslo 9, s ktorým hrával navždy vyradené. S Lackom Kunom je spojené aj darovanie krvi priaznivcami Spartaka a najnovšie aj najlepší trnavský hráč sezóny dostal cenu Ladislava Kunu. Na hráča jeho formátu, verného trnavským farbám, nemožno nikdy zabudnúť.